Vážení hostia, silencio. Vážení hostia, silencio. Ospravedlňujeme sa za menšie meškanie. Sme veľmi radi, že sa znova vidíme na spoločnom podujatí Inštitútu ASA Klubu Nového Slova, dnes venované mimoriadne aktuálnej téme prezidentským voľbám v Rusku. Som veľmi rád, že znova nemusím predstavovať našich dvoch hlavných hostí tohto podujatia, ale dovolte medzi nami srdečne privítať pána predsedu Slovensko-ruskej spoločnosti doktora Jana Čarnogurského. Z hodou okolností aj bývalého predsedu vlády Slovenskej republiky a iných významných pozícií v exekutívnej moci, súkromným povolaním advokát. No a našim druhým, nie menej známym a dôležitým hosťom dnešného stretnutia, last not least, pán profesor Oskar Krejčí, profesor medzinárodných vzťahov a diplomacie, človek, ktorý významným spôsobom sprevádza činnosť Inštitútu ASA a aj Klubu Nového Slova. Ja už to poviem tak, ako to je, desiatky rokov. Hej. A keď hovoríme o tom, ako je dôležité mať Inštitút ASA, ako je dôležité mať partnerov typu Klub Nového Slova, dovolte, aby som medzi nami privítal zakladateľskú osobnosť Inštitútu ASA. Tiež funkcie nebudem menovať, v dnešnej pozícii splnomocnenca pre sociálny dialog pána Vladimíra Fajča, ktorý prijal pozvanie medzi nás. A som veľmi rád, že z toho množstva vzácnych hostí, ktorých tu máme, môžeme konečne privítať súdružku európsku poslankyňu pani Konečnú, ktorá sa prišla poučiť o tom, ako funguje dnes politika v Rusku a o čom boli tieto voľby, ktoré sme mali. No, a sme radi, že tieto vzťahy, tieto súdružské vzťahy medzi Čechmi a Slovákmi, udalosti, ktoré sa tu odohrali v posledných týždňoch, nevedia narušiť. A keď už hovoríme o česko-slovenských súdružských vzťahoch, dovolím si ešte pozdraviť pani Jarku Procházkovú, bez ktorej by Inštitút ASA nebol Inštitútom ASA. Vítaj medzi nami, Jarka. Vítaj medzi nami, súdružka Procházková. Takže po tomto úvode pre pána disidenta Čarnogurského, možno nie veľmi zvyčajnom, ale je to tak, že veľa iných uší, ktoré vás slobodne počúvajú, znova nenájdete v tejto vlasti. Takže vás chcem poprosiť o vaše prvé zhodnotenie toho, prečo ruské voľby, prečo prezidentské voľby v Rusku majú význam a prečo tá kritika, ktorá sa a ignorancia výsledkov týchto volieb, ktorá sa ozýva v západných médiách typu, že to boli voľby bez voľby, teda bez protikandidátov, má svoje racionálne vysvetlenie a má svoju odpoveď toho, čo sa bude diať aj v našom regióne. Nech sa páči, pán doktor, slovo je vaše. Ďakujem za pozvanie, za slovo. Azda by som začal od konca tej otázky, to znamená, že aké to boli voľby, či boli zmanipulované, že nemali protikandidáta, či ako ste to povedali. Neboli slobodné, vy ste tiež že neboli slobodné. Tak poviem, no, to, čo som videl no a počul, alebo ako. Budem ich porovnávať s voľbami u nás, nie len s týmito poslednými, ale so všeobecnými, aj keď, a to vopred chcem povedať, že my si nemôžeme namýšľať, že náš model všetkého v spoločenskom živote, že je adekvátny pre Rusko a má byť meradlom pre Rusko, pre Ameriku a pre kohokoľvek všetkého. No ale pretože najlepšie poznáme tie voľby naše, tak najvýpovednejšie to bude, keď to, čo sa dialo v Rusku, že budem porovnávať s tým, čo sa dialo alebo deje u nás. Najskôr samotný akt, teda volieb, hlasovania, je to veľmi podobný ako u nás.
tiež obyčajne je to v školách alebo v nejakých verejných budovách. Je tam 4 alebo 5 stolíkov, kde, za ktorými sedia proste nejaké pracovníčky, čo ja viem, že ako ich nazvať, ktoré teda so zoznamom voličov, tam si príde volič, nájdu si ho v zozname, dajú mu volebný lístok a on ide za plentu a tam ho upraví. A potom sú len dve rozdielnosti oproti nám, ktoré sú plus teda smerom k Rusku. A síce, povedal by som technického rázu, keď vo väčšine prípadov, minimálne kde som ja bol, teda ako pozorovateľ, tak boli takzvané, boli elektronické sčítavanie hlasov, alebo ako to nazvať, čiže také prístroje, ja viete, ja sa v tom nevyznám, tak to budem veľmi primitívne opisovať. To znamená, že volič, keď prišiel spoza plenty, už s upraveným lístkom, išiel vo väčšine prípadov ku tomu prístroju, tam vsunul teda volebný lístok a ten prístroj to odčítal, že čo odčítal a zaregistroval, ako daný volič hlasoval. Teraz už si nepamätám, či ten lístok vrátil, alebo si ho ponechal, ten prístroj myslím. No ale to je v tomto prípade vedľajšie. A vzhľadom na to, že iste, že vo Veľkom Rusku v toľkých 10 000 volebných miestností nemajú ešte minimálne zatiaľ všade tieto elektronické volebné tie prístroje, tak my sme boli v 4 alebo v 5 volebných miestnostiach v Tveri a na okolí. A tam v 4 teda v jednej miestnosti neboli tie elektronické prístroje, čiže tam hádzali normálne do urny, ako hádžeme aj my. No, to znamená, no a druhá technický rozdiel, a opäť plus pre Rusko, že v každej volebnej miestnosti, a to naozaj bez rozdielu v celom Rusku, sú 2 alebo až 3 kamery, obyčajne hore na plafóne, ktoré snímajú teda ten prístroj alebo urnu, a neviem presne, pravdepodobne to odovzdávanie v tých volebných lístkov alebo ako. To je vedľajšie, ale dosť na tom, že to snímajú a to sa zachováva, neviem či na ako dlho, ale to sa zachováva. Čiže keby bola akákoľvek sťažnosť na priebeh volieb, tak proste si zoberú záznam, ktorý sa v danej miestnosti alebo v daných miestnostiach urobil a na základe toho skontrolujú tú sťažnosť. Pokiaľ ide o pozorovateľov, a opäť, no keďže toto boli prezidentské voľby, tak každý kandidát mal právo dať do každej volebnej miestnosti svojho pozorovateľa. Čo my sme boli, tak vždy boli dvaja pozorovateľa, teda boli prítomní dvaja pozorovateľa. Jeden za tzv. Obšestvenú palátu, čiže verejnú spoločenskú komoru Ruskej dumy. Nebudem teraz vysvetľovať, aby som nezdržiaval. A Putin mal tuším v 3, alebo proste v jednej neboli, v jednej volebnej miestnosti neboli žiadni pozorovatelia, teda iba my sme prišli ako medzinárodní, ale teda domáci neboli. No, ale mohli byť. Teraz my sme boli ako medzinárodní, ja som bol pozvaný tým senátom, čiže druhou komorou štátnej dumy. Pravdepodobne to boli akože dolná komora pozývala, horná komora pozývala, neviem kto všetko, možno aj vláda, čo ja viem. No a pri pozvaní bol taký akoby organizačný pokyn a tam bolo napísané, že každý pozorovateľ si platí náklady, cesty, ubytovania, všetkého proste buď sám, alebo organizácie, ktorá ho vyslala.
Keďže ja som bol... No, moje, takto. Adresa, na ktorú znelo pozvanie, ktoré som dostal, znela pán Jan Čarnogurský, medzinárodná organizácia, koordinačný výbor medzinárodnej organizácie Priatelia Krymu. Čiže ja som to bral, že teda ako by ma tí vyslali, zavolal som na sekretária do Moskvy, že teda či sú ochotní mi to zaplatiť. Lebo to zase až také lacné by to nebolo, viete. No, a oni samozrejme, že áno, a čiže tak sa to celé udialo a no, a letí sa, ja som letel cez Istanbul, z pravidla najviacej sa lieta cez Istanbul, dá sa ešte cez Belehrad, Jerevan, no, neviem, kade všade. Čiže, toto je technická stránka volieb, opakujem, tam asi nič nemožno vytknúť Rusku. Jediný rozdiel, ktorý je medzi nami a Ruskom, taký viditeľný, že v ruských mestách a vôbec v Rusku prakticky nevidíte billboardy s kandidátmi, ako u nás sú plné ulice toho. No, sú v televízii bežia také šoty krátke pre každého kandidáta. Čo som pozeral televízne správy, cez internet sa to dá pozerať, tak Putin si nedával, ostatní si dávali. No a to je asi všetko. To je asi všetko. A to znamená, že keď naše médiá písali, že nie je zmanipulované alebo ako, tak dajme tomu, že nanajvýš na toto by mohli myslieť snáď, lebo opakujem, žiadny iný rozdiel oproti našim voľbám som tam nevidel, ale poznamenávam, že dobre, lebo samozrejme, Putin ako prezident vystupuje častejšie v televízii, pretože no však vojna ide, beží a neviem čo všetko. No, ale poznamenávam, teda asi pred 10 dňami v SME mala článok Petra Procházková, bol to nádpis, že ako sme pomohli Putinovi. A to bol, ja som to vnímal ako veľmi dobrý článok o tom, ako Jelcinovi pomohli ruskí oligarchovia a Západ vyhrať druhé voľby, druhé prezidentské voľby v 96. tuším, alebo tak nejak. No, to znamená, že... No, a tam sa píše, že hoci Jelcin bol prezident, ale mal strašne nízke preferencie a to znamená, že ja neviem, mal okolo 10%, 15% preferencií a Zjuganov za komunistickú stranu mal ďaleko vyššie. No a keďže oligarchovia sa zlakli, že vyhral by to Zjuganov a všetok ten majetok, ktorý im dal Jelcin, že by im zobral, tak potom zorganizovali všetko, peniaze a tak ďalej, aby volebnú kampaň, aby to Jelcin vyhral. A Procházková píše v tom článku, že no dobre, čo už chýbalo, nejaké tie percentička predsa len chýbali, takže to zmanipulovali vtedy, v 96. roku. Prosím, ja v tomto prípade len citujem Procházkovú, ale spomínam tento článok najmä preto, že to znamená, že samotná funkcia prezidenta nestačí na to, aby niekto vyhral voľby. A proste okrem toho, že prezident musí robiť dobrú politiku a dobrú politiku. Politiku, ktorú spoločnosť vo väčšine schvaľuje, no a to Putin robí. To Putin robí, čiže... Toto by som povedal skôr takej technicko-organizačnej stránke volieb. A na čím boli tieto voľby, prečo sa konali a aký mali zmysel pre dnešnú ruskú situáciu? No, lebo voľby na Ukrajine sa nekonali. No tak ale to povedal by som, kritizujte Zelenského. Tak neviem, tak tie naše médiá. No aj keď viete, zase je rozdiel veľké Rusko a malá Ukrajina, v pomere to môžeme tak povedať.
No, to je... No, dosť na tom, že Putinovi vypršalo volebné obdobie. To znamená, že voľby sa konali v riadnom volebnom termíne. A voľby boli dôkazom dovnútra Ruska, ale aj von do zahraničia, že proste, že poprvé, že teraz opatrne poviem, základná demokracia v Rusku funguje a že Putin má skutočne takú podporu a to znamená, no a plus vo vnútri Ruska, že naozaj Putin má podporu opäť a to znamená, že môže relatívne, povedal by som suverene alebo ako, no proste rozhodovať, čo treba rozhodnúť s vedomím, že však má za sebou obrovskú väčšinu obyvateľstva. A že výsledok tých volieb bol objektívny a že nebol zmanipulovaný, o tom svedčí aj to, že vo februári tohoto roku tá ruská agentúra Levada na prieskum verejnej mienky a ona si musí dať vždy, keď verejne niečo, že zahraničný agent, lebo zrejme prijala aj nejaké zahraničné peniaze, napríklad tak pravdepodobne, že povedzme nejaký zahraničný klient, alebo ako to nazveme, proste si objednal u nej nejaký prieskum verejnej mienky, samozrejme zaplatil za to. A no, ale to už neviem, to nie je zaujímavé. No, ale vtedy vo februári vyšlo, že Putin mal podporu 89%. Teraz vo voľbách mu vyšlo 87%. No, 2% rozdiel úplne minimálny. A tí ostatní kandidáti viac menej také dosiahli vo voľbách. A to bola Levada má, však aj Západ ju najčastejšie cituje, pretože je považovaná a aj objektívne je objektívnou agentúrou na prieskum verejnej mienky, lebo však nakoniec ona robí nielen politické prieskumy, ale aj kadejaké iné. A, no a potom sa ukáže, že či to, čo ona naprieskumovala, že či sa to potom aj v realite potvrdí, alebo nie. No a zrejme sa to vo väčšine potvrdzuje, pretože naozaj ona má, povedal by som, vysoký rating ako prieskumná agentúra. Čiže aj z tohoto vidíte, že tie voľby boli objektívne, posilnili Putinovi základňu na pokračovanie tej politiky, ktorú robil. Na pokračovanie tej politiky. No tak však to už je dosť. Ďakujem pekne za toto prvé zhodnotenie. Profesor Oskar Krejčí je nielen analytik, ale je to človek, ktorý naozaj má veľakrát pravdu v situáciách, v ktorých sa zvyčajne hovorí, že sú mlživé a nejasné. Ja keď som sa díval na záznam jeho vystúpení k téme vojny na Ukrajine, vedel už povedať pred ukrajinskou ofenzívou titulok Ruská lesť a zdanie slabosti Ruska pred touto ofenzívou a vedel predigovať pomerne realisticky jej finále. Škoda, že nesedel v tom čase v iných centrálach, ktoré tam nainvestovali iné peniaze. Hej. Ale aj to upozorňuje na to, že vojny majú rôzne zmysly, nielen ten vojenský, bojový, ale zrejme aj ten ekonomický, zbrojársky a iné agendy, ktoré sa s tým viažú, k tomu sa dostávame neskôr. Ale ako tento človek, ktorý dokáže rozumieť situácii aj z perspektívy budúcnosti, ruská lesť a zdanie slabosti ruskej politiky, hovorím, keby to čítali v denníku N a iných denníkoch, tak časť tých titulkov by bola súčasť tej ruskej lsti, keď tomu rozumiem o Skarehe. Ako vy sa dívate na tieto voľby? Ja vás musím uklidniť, taky som sa mockrát zmýlil, takže teď sa budu mýliť s vámi. Tak, ne, když bych měl hodnotit ruské voľby, tak
Řekl bych, že vztah k těm volbám, odpověď na otázku, jestli jsou demokratické nebo není, nejsou, tak ten vztah je daný tím, jaký máte vztah k Putinovi. Ti, co nemají rádi Putina, pro ně ty volby byly demokratické a naopak. Neutrální vztah je to, co předvedl tady náš pan doktor. Pravda je, že dneska na světě neexistuje politik, který by byl tak rozporuplně vnímaný. Putin je v tomhle tom originál a je originálem hlavně proto, že je politikem mimořádným. Nikdo nedokázal v posledních generacích takový obrat ve vlastní zemi a s tak malými ztrátami, i když ty ztráty tam samozřejmě jsou. Zároveň je to první politik v Kremlu, který přišel, aniž by zažil druhou světovou válku. A vlastně přišel až, bral rozum až po Stalinovi, protože se narodil kolik 52, Stalin zemřel 53. Takže to je už nová generace politiku. A je to zvláštní politik, ten rozpor, v jakým je vnímaný, je částečně i v něm. On to často říká, že je v něm ten kluk z leningradských ulic, který dobře ví, že když už se schyluje k rvačce, tak uhodit první to ti dává jakousi takovou šanci vyhrát. Takže uhodit první musíš. Ale zároveň judista dobře ví, že když chceš zvítězit, tak nejlepší cestou je využít energii protivníka ve svůj prospěch. A to je podstata judo. Jiným slovy, ten rozpor je i v něm. Mimochodem, je to právník, že jo? Já jsem do dneška nepochopil, proč několikrát upravovali ústavu, aby mohl být znovu zvolený. Protože to nejjednodušší princip je, no, tak ty dvě období zrušen. Ten princip dvou období byl zaveden v Americe, protože jim Roosevelt zemřel ve čtvrtém období, tak si ustanovili do ústavy, že se smí jenom dvakrát. Jo? A proč to mají ostatní opakovat? Demokratický princip je, lid si může zvolit, koho chce. Ne, že si smí volit jenom dvakrát. Klidně odstranit. Že? A nemusíš s tím dělat takový obstrukce, úpravy ústavy a všechno. To jsem nepochopil. Ale jinak je to člověk, který na této úrovni dokáže komunikovat s médií, já nevím, 3-4 hodiny a bez přestávky. To nedokáže žádný státník na světě. Je v tomhle skutečně mimořádný. Kdybych měl zhodnotit jeho způsob uvažování, hlavně pokud jde o zahraniční politiku, řekl bych, že je to ukázka kvality té americké školy politického realismu. Ta škola politického realismu v něm je cítit. Stačí se podívat na ten jeho projev v Mnichově v 7. roce, který vlastně startuje ten rozkol mezi ním a západními politickými elitami, kdy jim říká, že nadužíváte vojenskou sílu v mezinárodních stazích, vnitřní zákony jedné země jsou roztahovány do sfér, do zahraničí. Vy, kteří křičíte, že nesmí být trest smrti ani nad vrahy, klidně bombardujete cizí města. No tam je cítit ta škola politického realismu a u sebevědomí člověka, který vidí, že tak jako kačka, že lidi jdou za ním. A zároveň je to sebevědomí člověka, který vidí, že to Rusko se zpamatovává. Tohle je strašně zvláštní, já nevím, jestli pan doktor má jinou zkušenost. Já jsem se chtěl na internetu dopátrat, jakým způsobem se dělala kampaň. A vyznělo mi to, že byla stejně hluchá, jako ta na Slovensku. Já jsem si říkal, tak nejjednodušší materiál, kdybych chtěl propagovat Putina, je 23 let u moci. Co se za těch 23 let událo v Rusku? No já nenašel takový materiál. Nikde na internetu, a to jsem si dal práci. To znamená, ta kampaň už šla jinou cestou. Už zasahovala na tu omladinu, která asi příliš nepamatovala ty jelcinovský léta, a ten rozdíl vnímala už, abych tak řekl, v podvědomí. Jestli jsem to správně pochopil a jestli to byl záměr. A jinak ten rozdíl je dramatický. Proto říkám, že Putin je mimořádný politik, protože to, co dokázal, když tak si to dáme obecně. Když se podíváte, Ivan Karebekov, to je ruský statistik, říká, že v privatizaci bylo v Rusku převedeno ze státního do soukromého vlastnictví 133 000 podniků.
Rusko takhle získalo 46 miliard rublů, což je, to jsou peníze, které nestačily ani na obsluhu zahraničního dluhu. Takhle se vám vytvářela sociální stratifikace nového Ruska. A s tímhle tím musel nějakým způsobem naložit Putin, když tak se k tomu vrátíme. A jenom, když se dáte záležet a zkusíte si propočítat, jak se pohnul HDP za dobu Putina, tak s tím budete mít zase problémy, protože musíte nalézt stály dolar, že? Tak mně to vyšlo 2,11krát. Ano, že se zvedl HDP Ruska za těch 23 let. Pak si sáhnete na Mezinárodní měnový fond. Kolikáte je Rusko ekonomicky dneska ve světě? Tak první údaj vám řekne 11. To je po porovnání HDP. Když si to přehodíte do HDP podle parity kupní síly, což je ukazatel, který nám více řekne o moci toho státu, než ten čistý HDP, protože nejde o to, kolik máte dolarů, ale co za ten dolar koupíte, tak když to takhle počítáte, tak Mezinárodní měnový fond posunul Rusko na 6. místo. A Světová banka uvádí, že loni bylo Rusko na 5. místě. Ať si vyberete, které z těch čísel chcete, tak vidíte, že to Rusko roste. I kdyby rostlo, já nevím, někteří říkají, že rostlo loni necelý 1%, jiní říkají 3,6%. I kdyby ten nejnižší odhad byl, pravda, tak je to víc než pokles v Německu. A dokázal to v době války, a dokázal to mimo jiné i díky sankcím, protože tak, jak se narůstaly, tak se Rusko mohlo připravit. Vidělo, že to běží stejným způsobem jako s Iránem. Takže dokázali nahradit a dokonce s vděčností nahrazovali spoustu a spoustu komodit, spoustu a spoustu zboží, které měly obsazeny západní výrobci v Rusku a Rusko se rozeběhlo. Jak říkám, na světě není takový politik. Může to mít rádi, neradi, ale čísla hovoří v jeho prospěch. Tak já už chápem, proč profesor Krejčí některé diplomové práce už nemusí bezpodmínečně sprevádzat jako školitele. Protože jsme se dostali tak daleko, že to, co jsme si mysleli, že je naše, ta sloboda, keď jde o Rusko, přestává platit. A táto obava z toho, čo sa nazýva sloboda prejavu a sloboda slova, je viditeľná aj v tom, ako sa reportuje o dnešnej ruskej situácii. Moja otázka ešte predtým, ako pôjdeme k tomu, ako vojna na Ukrajine vlastne zmenila aj naše pochopenie toho, že či sme naozaj slobodní a v ktorých limitoch sme skutočne neslobodnou krajinou. Hej. Keď sa dívame na to v perspektíve toho, čo sa aj odohráva v dnešných prezidentských voľbách. Viete asi, koho myslím. Chcem sa spýtať, vlastne dopadli tie voľby bezproblémovo? Nebolo veľké mimoriadné nič, okrem tej silnej legitimity vedenia Ruska v čase vážneho konfliktu na Ukrajine, ktorý stojí tisícky ľudí život. A potvrdenia jeho mandátu ďalej. A zrazu prišiel teroristický útok, ktorý nás šokoval svojím rozsahom obeti a rozsahom brutality, ktorú zo sebou priniesol a prekryl, tak povediac, tú základnú náladu z tých ruských volieb. A moja otázka na pána doktora Čarnogurského je, že aký efekt mal tento teroristický útok z hľadiska formovania verejnej mienky do budúcnosti práve v Rusku? Čo ste tam cítil z toho všetkého, čo sa tam stalo? No, najskôr musím povedať, že ja som sa vrátil ešte pred tým teroristickým útokom, kedy bolo Rusko, no, nazvime to v dobrej nálade, ako z dobre úspešne prebehnutých volieb, hladko, no proste všetko OK. A potom došlo k tomuto. Čiže, no a teraz, keď hodnotím ten teroristický útok podľa toho, ako sa prejavuje v ruských médiách, tak samozrejme sa pritvrdila
retorika v ruských médiách a no, ja dostávam denne, dostávam tie rôzne kadejaké články, analýzy a tak ďalej a na dobrej úrovni, ruské teda. A tak spomeniem len jeden nadpis takej analýzy a ten nadpis bol, že Západ nám nebude hovoriť podľa akých podmienok máme uzavrieť mier s Ukrajinou, podmienky budeme stanovovať my, Rusi. Čo by aj tak platilo, ale proste teraz to vyjadrili. A, no a v Rusku stále bola taká, čo mi priatelia z Ruska hovorili, že proste ľudia očakávajú, že čím skôr by sme mali vyhrať Rusi. No tak teraz sa to už dostáva aj do médií, do otvorenej reči, že teda čím skôr by sme mali vyhrať, teda ukončiť túto vojnu, samozrejme výhrou, lebo kým je vojna, tak takéto akty stále budú hroziť. Čo je tá výhra? Podľa vás, čo je toto víťazstvo Ruska v tejto vojne? Čo to znamená? Víťazstvo je... No, zjednodušene by som povedal, že zmena režimu v Kieve, ale lebo že čo z Ukrajiny v úvodzovkách zobrať, no tak samozrejme tie štyri vlastne oblasti, alebo ako, ktoré už fakticky sú právne, ústavnoprávne, alebo ako súčasťou Ruskej federácie. Všetci hovoria, že treba zobrať aj Odesu a zabezpečiť si tak pozemný prístup ku Podnestroviu, lebo pokiaľ by to Rusko nemalo, tak musí počítať s tým, že proste veľmi rýchlo Ukrajina alebo Moldavsko alebo no, kdokoľvek proste zaberie Moldavsko. A Rusko mu nebude schopné ísť na pomoc, pretože nebude mať ani vodnú, ani pozemnú cestu ku Moldavsku. Ešte, no, už nie je tak jednoznačne ako Odesa, ale tiež sa hovorí, že Charkov. Lebo ešte to treba povedať, že na Ukrajine vždy boli teda samozrejme viaceré strany, myslím aj pred Majdanom, tak boli samozrejme viaceré strany, ale vždy bola nejaká taká akože proruská, teda ktorú volili ruskojazyční Ukrajinci. A neviem ako čo presne to boli, ale nazvime to takto, hej. A to znamená, v Odese vyhrávala vždy takáto strana, naposledy Janukovič, v Charkove vyhrávala vždy takáto strana, no a to, čo Rusi už držia, tak áno, tiež takáto strana. Čiže, a to aj vidíte podľa toho, že však Rusi to držia, ale tam žiadna akoby partizánska vojna není. Tam áno, stáva sa, že nejakí ukrajinskí agenti, ktorých vyškolí ukrajinská tajná služba, prídu tam a urobia nejaký teroristický akt, viac menej taký individuálny a relatívne ohraničený. No tak za vojny naša vláda v Londýne a spolu s Angličanmi vycvičila Gabčíka a jak sa volal druhý? Kubeš, ospravedlňujem sa. Zhodila ich na padákoch do Čiech a oni zabili Heidricha. No, ale to není partizánska vojna. Čiže Rusko z tohoto hľadiska nemá zatiaľ, povedal by som, väčšie problémy s udržiavaním tých ukrajinských, tých častí, teraz prepáčte, taký výraz poviem, bývalej Ukrajiny, ktoré drží. No a
To znamená, že tie to v každom prípade chce udržať. Teraz, pre nás je samozrejme trošku ako citlivá záležitosť Podkarpatská Rus, Zakarpatská Ukrajina, ako to nazveme. A počuli ste, čo povedal Putin Tuckerovi Carlsonovi. Mimochodom, ja som napísal ruském po rozhovore Putina s Carlsonom, ja som napísal list ruskému veľvyslancovi tu v Bratislave, kde som upozornil na nesprávnosť Putinovho vyjadrenia, pokiaľ ide o Podkarpatskú Rus. Teda doručili sme to veľvyslancovi a uverejnili sme to na webe Slovensko-ruskej spoločnosti. Takže som zvedavý, že či ešte niekto takto verejne, povedal by som, upozornil Putina na jeho nesprávne vyjadrenia. A na to. S tým teda, že nie, Stalin nedal Podkarpatskú Rus, ako čo bola Maďarská predtým, alebo neviem, ako to Putin povedal, ale bola Československá predtým. No, ale čiže mimochodom, to naozaj Česko a Slovensko by sa podľa mňa v tejto otázke mohlo úzko spolupracovať a postupovať jednotne aj voči Rusku, aj voči Maďarsku, aj voči komukoľvek. No ale dobre, no, koľko nás je tu, tak my to neovplyvníme. No a druhá citlivá oblasť aj pre Rusov, aj pre Ukrajincov, aj pre Poliakov je severozápadná časť Volyň. Volyň, hej? Čiže Lvov okolie, neviem, čo všetko tam patrí. Lebo to je oblasť, kde sa zrodil ukrajinský nacionalizmus, nazvime to, alebo národné povedomie, akokoľvek to nazveme. A ktoré patrilo medzi vojnami k Polsku. Ale medzivojnové Polsko bolo európskou krajinou s najväčším podielom národnostných menšín. A to boli práve títo. A robili Polsku obrovské problémy. Obrovské problémy. No a potom za vojny, viete, vraždili Poliakov. A plus s Nemcami boli nejaký čas a tak ďalej. Čiže pokiaľ ide o túto Volyň, tak ani v Rusku není jednoznačný názor, že komu dať Volyň. Alebo teda komu... Tam zaznievajú... Pán Húrsky, vy už to delíte. Ešte ano. Vojna ani o Odesu nezačala. Hej. Dobre. Je to realistická perspektíva, profesor Krejčí? Chcete Podkarpatskú Rus? Že tuto začalo, bude raz stať nejaká pamätná tabuľa, ale skôr to pripomína osudy dobrého vojaka Švejka ako reálne rozprávanie o dejinách. Čo je to vlastne víťazstvo a čo je to porážka Ruska v tejto vojne? Ja sa ešte vrátim k tomu začátku té druhé otázky. Když si predstavíte ten mediálny obraz prezidentských voleb v Rusku, tak tu byla na horizontu krásná kontrapozice s volbami na Ukrajině. Na konci května končí mandát Zelenskému. A otázka zní, budou volby prezidentské nebo nebudou. Ze zákona by neměly být, protože tam je v zákoně, že v době války se volby nekonají. Ale každopádně mandát mu končí. Jo, takže ty jsi tu najednou mohl mít ruského zvoleného prezidenta a ukrajinského nezvoleného. Tomu mediálním obrazu se podařilo podle mého názoru zabránit třemi násilnými akty. Smrt Navalného, potom útoky na Belgorodskou oblast vojenské a třetí je ten útok teroristický poblíž Moskvy. Ten prostřední útok, to znamená ta Belgorodská oblast, to myslím upevnilo oproti očekávání některých poradců na západě, upevnilo pozici Putina. Pokud jde o ten teroristický útok, řekl bych, že se podaří s tím médiích na západě aspoň
na ty volby pod stínem této krve zapomenout. Ten teroristický útok má několik rozměrů a my zatím netušíme, co konkrétně se stalo. Necháme to na vyšetřovatelích, ale mě na tom zaujala jedna věc. My jsme všichni viděli ty záběry, že? Ze zhora na ty kluky se samopalama. Co vám to připomíná? Počítačovou hru. Počítačovou hru. Nastupuje do politiky generace, která je vychovaná způsobem, já nevím, za půl milionu nějakých fiktivních peněz, ty si zastřílíš na nějaké figurky. Je to dehumanizace, odličtění. Já tomu tu počítačovou hru viděl. To je šílený. To je šílený. Takže zase, když se na tohle podíváme z jiné stránky, ještě před tímhle s tím, když Putin oznamoval ten svůj úspěch, všimněte si, kdo stál za ním. Jenom samá omladina. Až bych řekl, že to nebylo hezký, ale bylo tam patrný jednoznačná sázka na mladý. A to je klíčový, pokud jde o celou tu charakteristiku toho vojensko-politického sporu. Vzpomeňte si, v roce 2000 nastupuje Putin a jedna z prvních věcí, kterou udělal, je podepsal doktrínu informační bezpečnosti. To znamená vytrhnout Rusko z podřízenosti informačních agentur Západu. Když se vezmete Četku, Českou kancelář, tak to je samé Reuters, jsem tam nějaká americká nebo francouzská agentura. Protože ta soběstačnost vymizela. My jsme informačně v uzavřeném prostoru. Ruský film v Česku nepotkáte, je to úplně jiný kulturní prostor. A Rusům se podařilo si ten svůj prostor informačně vykolíkovat. Oni se nebrání západní kultuře, ale tu svoji si začali pěstovat. A hlídají si vlastní informační toky, protože jak může politik rozhodovat, když nemá informace? A tihle ti politici, jako je, já nevím, náš ministr zahraničí nebo ministryně obrany, ty žijou z informací, které jim dávají sdělovací prostředky. A dostáváme se do situace, nejhorší politik je ten, který věří vlastní propagandě. Takže to se dostáváte do kruhu, ze kterého nejde vyskočit. A když tomu přidáte tu omladinu, která žije už v jiném informačním okruhu a nemá události posazené do kontextu časového a prostorového. Když vidí, já nevím, výbuch na Ukrajině a nevidí do roku 14, nevidí, jak šíleným způsobem byl rozebraný Sovětský svaz. Do dneška nikdo z nás, no ví někdo z vás, kdo napsal ty běloruské dohody? Nikdo netušíme, kdo to tam s proměnutím opilým třem prezidentům předložil k podpisu. Vůbec nikdo netušíme. A mimochodem jsou napsány brilantně se slovní zásobou, která se u nás neužívá. Tam se mluví o geopolitickém subjektu. Sovětský svaz jako geopolitická entita přestává existovat. Že? To dokonalý právnický dokument. Takže když tohle to všechno je odhozeno, a začíná se rozhodovat podle toho daného okamžiku, podle fotografie místo podle filmu, tak ta omladina se chová tak, jako se chová omladina na Ukrajině. To je k mému překvapení, ta ukrajinská armáda mluví sice rusky, ale bojuje proti Rusům. Je to občanská válka v tom nejhorším slova smyslu. Proto ta otázka, čo je vítězstvo Ruska v této vojně a čo je porážka Ruska, vice versa Ukrajiny, je kľúčová otázka, lebo tu vidíme, že vojna končí za Odesou, inde vojna má skončiť mierovými jednaniami ešte pred touto eskaláciou napätia. Takhle. Kde je tá interpretácia toho, čo je víťazstvo a čo je prehra pre dnešnú situáciu na Ukrajine? Podľa mého názoru v Kremlu pracujú taky s variantami. My těžko můžeme říct, tohleto je vítězství, když by to nepokládal Kreml za vítězství. Pro Kreml je vítězství něco, co má buď
geografický charakter, to znamená teritoria obsazená včetně Charkova, včetně Oděsy, jinak to z teritoriálního hlediska nemá význam. A politický význam je zbytková vláda, řekněme v Kyjevě, by měla být, jak oni říkají, denacifikovaná, to znamená, musí se vrátit k tomu statutu neutrality, jaký byl původně stanovený v postbělorusských dohodách i se Západem. To znamená, ta neutralita je jasná potřeba. My jsme zapomněli jeden fantastický dokument, který byl podepsán na konci roku 99 v Istanbulu. KBS tam podepisalo dokument o tom, jak má vypadat nová bezpečná Evropa. A tam jsou nádherné formulace, je to pár měsíců po válce v Jugoslávii, aby jsme si rozuměli. A je tam podpis Jelcina, je tam podpis amerického prezidenta a jasně je tam řečeno, že nesmí být blokové vnímání bezpečnosti. Že bezpečnost každého státu musí být měřena tak, aby nezasahovala do bezpečnosti jiného státu. To všechno je krásně podepsané a okamžitě zapomenutý. Proč to říkám? Skutečné vítězství je nová bezpečnostní architektura v Evropě. Ano? Aby to bylo na díl než přes jednu válku. Ty potřebuješ novou bezpečnostní architekturu, on ji potřebuje celý svět. Protože to, co se odehrává na Ukrajině, to je součást toho globálního chaosu, který nastává vždycky v dějinách, když odchází hegemon. Spojené státy jako hegemon na pár desítek let po rozpadu Sovětského svazu přezval takzvaně odpovědnost za celý svět a došel se pletu. Teď na to nemá sílu a spousta elit není připravená na to, aby samostatně rozhodovala a to v kontextu nových bezpečnostních struktur. Možno to je ešte raz veľmi dobrý point, lebo mierové rozhovory prebehli už v Turecku v marci 22. roku, kde ten konečný finálny výsledok mal byť neutralita Ukrajiny s bezpečnostnými zárukami a v tom čase bolo ešte Rusko ochotné uznať hranice z 24. februára. To nehovorím preto, že toto je cieľ. Ja hovorím preto, že tá finalita tej vojny nie je medzi Ruskom a Ukrajinou, ale medzi Západom a Ruskom. A to je pre mňa tá základná otázka. Znamená to naozaj eskaláciu konfliktu, kde buď jeden stojí a druhý prehrá, alebo je tam aj iný moment, lebo z toho, čo rozpráva pán doktor Čarnogórsky, to vyzerá na ten záverečný konflikt, kde jeden musí poraziť druhého. A nič medzi tým, ako... Ja rozumiem, ale takhle... Mně se líbí stanovisko Čínské lidové republiky, nejen protože jsem se naučil mít rád tu čínskou kulturu, ale ten princip je podle mého názoru správný. Mírová jednání. Bez podmínek. Ano? Ne takový ty, jak tomu se říká, Zelenského formule, budeme jednat tehdy, když se vrátí Rusko do hranice roku 91. Nesmysl. Ty hranice jsou špatné. Politicky, kulturně, etnicky je to prostě hranice toho nejhoršího typu. Putin několikrát řekl, že to zavinili bolševici. Tady je místo, kde se o tom dá mluvit. Kus pravdy na tom je. Dokonce dvakrát to zavinili. Když se podíváte na to, jakým způsobem se formovala komunistická koncepce národnostní otázky, tak tu máme sformulovanou velice zásadním způsobem ve Stalinově knižce Marxismus a národnostní otázka, kterou psal mimochodem tady nedaleko ve Vídni, Stalin tehda, a za pomoci teda byli to Němci, rakouských sociálních demokratů, tak jak proto měl tak zřelej sta k Rakousku. A také Rakousko do dneška má v srpa kladivo ve státním znaku. Jo. A to s ním opravdu souvisí. No. Ono to zní jako vtip, ale je to tak. A v té knížce Stalin píše, že právo národu na seboručení má smysl jenom tehdy, když je spojeno s právem na odtržení. A tenhle princip byl ve všech sovětských ústavách. I v těch brežněvovských. Ano, zachovaný. Ale to už máme za sebou. Ukrajina je odtrhnutá od Sovětského zvězu a ta finalita toho konfliktu ještě, je kam? Ještě máš problém v tom, že ta hranice ve skutečnosti byla stavena potom Leninem.
On nakreslil tu čáru, kde končí na východě Ukrajina. A ty ruští bolševici z Donbasu mu psali, probáli, my jsme Rusové. A on odpověděl a ten dopis se zachoval. A Putin ho několikrát ukazoval i v televizi. No několikrát, aspoň jednou. Kde Lenin píše, že by si přál, aby na zemědělské nebo agrární Ukrajině byli i nějaký dělníci. Takže Stachanov, sice Rus, ale doloval uhlí na Ukrajině. Takže ta hranice skutečně uměla a nectí žádnou historii, protože ta tam nebyla, ta hranice. Ale neměla. K bolševickej tradici patří aj rušení etnických komunit v rámci Sovětského zvezu, čiže aj dnešná Ukrajina má rusky hovoriacu Ukrajinu a menšiu časť ukrajinsky rozprávajúcej Ukrajiny. Aj tak je to celé pomiešané. Čiže etnicky tá téma nie je rozhodnutelná, ale poďme ešte raz do tej otázky, kde je ten západ-rusko konflikt vo finalite. Je to naozaj už vojna, ktorá musí ísť do väčšej vojny, lebo západná reakcia na ruské voľby, aj na to, čo sa dialo okolo nich, bola eskalácia konfliktu ešte aj za cenu toho, že rozmýšľame nad tým, kto tam bude z našej strany bojovať, čo nie je malá téma. Dovtedy to bola červená čiara. Na to sa dá snadno odpovedať. Udial to Honza Schneider, mi psal, měl nějaký výhrady k jednomu z mých článků a říká, podle mého názoru, když bude na to blížit se jaderná válka, tak generálové šlápnou na brzdu. A když to neudělají, tak se nikdo nedoví, že jsem se mýlil. A co nás čaká? Já pořád si myslím, že ty generálové umějí lépe počítat, pořád ještě umějí lépe počítat než ty politici. Pan doktor Čarnogurský, co si vy myslíte o té finalitě tohto konfliktu? No, že Zelenský bude mať obrovské šťastie, keď sa mu podarí újsť z Ukrajiny. A Ukrajina, skončí sa to podľa ruských podmienok. Skončí sa to podľa ruských podmienok, pretože ani Putin by vnútropoliticky nemohol nejak moc byť, povedal by som, meký, no. A to je jedna vec. A druhá vec je, že proste ako si západní politici kazili vôbec teda predpoklady toho, aby nejakým spôsobom uzavreli dohodu o vojne na Ukrajine. No, najlepším príkladom je Angela Merkelová a tá generácia. Minské dohovory, myslíte? No, proste už neviem presne kto, ale tí v Európy, ktorí však Angela uzavreli Minské dohody, trvali rok alebo koľko, boli stále takým, že no dobre, tak vráťme sa ku Minským dohodám. Akože cieľ, no, alebo ako taký medzi cieľ, alebo ako by bolo obnoviť platnosť Minských dohôd. No ale potom Angela Merkelová povie, že však oni ich uzavreli len preto, aby sa Ukrajina mohla vyzbrojiť, aby získala čas na to, aby sa mohla vyzbrojiť. No tak teraz už Západ, teda Rusko, na žiadne v podstate na žiadne dohody so Západom veľmi nepôjde. Ešte jednu vec poviem, že už minimálne rok Putin aj Lavrov a no, tých dvoch som zaregistroval, hovorili, že Rusko už definitívne skončilo so Západom a obracia sa na východ. To znamená, že ten obrat Petra I. ku Európe, že sa končí, a Rusko sa opäť obracia na východ. Ale viete, čo to pre nás znamená? To pre nás znamená otrhnutie poprvé od surovinovej základne Ruska. Rusi tvrdia, že oni majú 37% svetových zásob surovín. Oni tvrdia, že sú schopní každý prvok Mendelejevovej sústavy priemyselne spracúvať.
No tak viete si predstaviť, že čo, to, čo by to pre nás znamenalo, keby sme my boli takto otrhnutí? Však už čo to znamená teraz, keď my sami idioti sme sa otrhli od ruskej plynu a nafty a to znamená, o čo stúpajú ceny paliva. No, to znamená, že no a Rusko, opäť Rusko tvrdí, a nie že tvrdí, ale má to podložené, že podľa nejakých hlasovaní vo valnom zhromaždení OSN, 3/4 obyvateľstva Zeme, teda štáty, ktoré reprezentujú 3/4 obyvateľstva Zeme, nie je prozápadné. Nie je prozápadné. Teraz technicky, však Čína už vyrába čipy, ktoré sú minimálne na úrovni západu a postupne budú zrejme lepšie. To znamená, že aj technologicky proste Rusko a ďalší východ nie sú odkázané na západ. No a vojensky už vôbec nie. Vojensky už vôbec nie. To znamená, že Rusi tvrdia, že končí 500-ročné obdobie hegemónie západu v medzinárodných vzťahoch od objavenia Ameriky. To znamená, že na vašu otázku, no oni naozaj chcú ukončiť túto vojnu podľa svojich podmienok. To znamená zobrať tie územia, ktoré som povedal, zmena režimu v Kieve. No a oni potom ešte, keď sa hovorí, že no dobre, ale ruská armáda potom, keď by dobila Ukrajinu, tak potom pôjde ďalej na západ. Teda z dvoch dôvodov nepôjde. Jeden dôvod je ten, že zatiaľ ešte nemá na to silu. Veď predstavte si, že 800 miliónové NATO proti 150 miliónovému Rusku. No tak prečo by si to Rusko, ako by si to Rusko akože mohlo dovoliť? To poprvé. A po druhé, ono to nepotrebuje. Pretože ak dojde k tomu, čo hovorí, čo som povedal, tak vlastne Európska únia a Spojené a Severná Amerika budú vlastne izolované a s prírodným bohatstvom nič moc, vojenskou silou jednoznačne nevystačujúcou na to, aby porazilo Rusko. Keď by NATO nebolo schopné poraziť Rusko teraz na Ukrajine, čo je pre NATO z takého vojenského a geopolitického hľadiska dôležitejšie ako Česko, Slovensko, Maďarsko, možno aj Polsko. No ale ak na to napriek tomu vidíme, že nie je schopné, no tak potom to NATO sa rozpadne. Na čo také NATO má ďalej fungovať? A Európska únia ekonomicky a viac menej politicky z tých dôvodov, teda v každom prípade sa vnútorne bude musieť zmeniť, lebo na východe, na tých 3/4 zemegule obyvateľstva a neviem, ako je to s územím viac menej asi tiež, no tak budú ďaleko lepšie podmienky, ekonomiky, podnikania a tak ďalej, ako na tej malej Európe a Severnej Amerike. No ale to znamená skôr eskaláciu vojnového konfliktu, keď rozumiem termínu. Eskaláciu dovtedy, kým Rusko nedobije Ukrajinu v tom zmysle, ako som povedal. To znamená, že privlastní si zoberie tie územia, ktoré som povedal a zmení režim v Kieve. Proste. A dá sa to bez toho, aby NATO vstúpilo do vojny s Ruskom? No. Pozrite sa, ten európsky šašo Macron hovorí, že tam pošle 2,5 tisíc francúzskych vojakov a keď na nich Rusi budú útočiť, takže atomové zbrane. Smiešné francúzske atomové zbrane.
No tak, no ale ten Peskov, či no, tlačový tajemník povedal, že no dobre, môžu prísť na Ukrajinu, tí Francúzi, ale nevrátia sa. Lebo to znamená, že Rusi na Ukrajine nechceli a nechcú a nebudú chcieť použiť jadrové zbranie, lebo je to akokoľvek, je to slovanský národ, bratský národ, tak alebo inak. A akokoľvek s ním budú musieť nažívať po skončení vojny, no proste susedmi stále zostane Ukrajina. Ale na nejakých Francúzov, alebo Poliakov, alebo keby tam išli Češi a Slováci, tak na Čechov a Slovákov, a o ďalších ani nehovorím, no tak s udavolstviem hodia atomovú, teda taktickú jadro, atomovú bombu. Tak, takéto sú veci. A viete, ja dosť často chodím do Ruska. Z rôznych, v podstate na konferencie. Viete, keď sa vrátim po 4-5 dňoch pobytu vo svete, kde sa rozmýšľa takto globálne, a potom sa vrátim sem, ale nie len, že sem, že Slovensko, alebo aj Česko, alebo čo, ale do Európskej únie, naozaj teraz to už tak vyzerá. No tak to je smiešné. To je smiešné. Veď predsa Dmitrij Medvedev, ktorý bol prezidentom jeden čas, tak on je teraz takým... Zlý policajt. Áno, ale on pokusný balónik. To znamená, že to, o čom sa pravdepodobne na uzavretých zasadnutiach Ruskej bezpečnostnej rady hovorí, že ako o možnosti a čo ja viem a tak ďalej, tak on to povie tak, že ľudia nevedia, že či je to vážne alebo není vážne a tak ďalej, ale to povie. No tak on povedal, že no, keby sme pustili atomovú bombu na Poznaň, tak pochybujem, že by Američania boli ochotní za to obetovať Boston. Toto povedal. Len ako položarda, čo ja viem. To znamená, že však Amerika a Anglosasi už predsa založili to alternatívne NATO, nie? To znamená, že oni sa už naozaj chystajú, Británia vystúpila z EÚ. Oni sa už naozaj chystajú odísť z Európy, z kontinentálnej Európy. Tak ako v Mníchove nás nechali, no tak teraz celú Európu. No, čiže Európa sa bude musieť pripraviť na život, nie o samote, no jedine v spolupráci s Ruskom, pretože inak to nepôjde, ale ja to nehovorím, že by som si to želal, alebo čo, ale proste pozrite sa na... To vám neverím, hej. áno. ale proste inak to nepôjde. No a už na záver jednu vetu. Viete, u nás aj v Čechách, aj tu sa ustalilo, že kto chce aj akože hovoriť objektívne a čo ja viem čo, tak najskôr musí povedať vetu, že ale ja odsudzujem ruskú agresiu na Ukrajine a považujem Rusov za agresorov a potom už môže hovoriť, povedal by som reálne, že ako to je, ako to v skutočnosti je. No tak ja hovorím, že ja túto vetu nepoužijem. No ale viete, Medzinárodný súd tiež rozhodol o tom, že v Gaze má skončiť pokračujúca genocída a je to pravoplatné rozhodnutie toho istého Medzinárodného súdu. Čiže keď vyhodíte jednu inštanciu zo zodpovednosti za to, čo sa deje na inej časti sveta, legitimizujete tým zlé veci v tej druhej časti sveta. Ale nie je toto dôležité. Dôležité je to, že tisíckrát bolo medzinárodné právo porušené po 89. roku. Všetko blízkovýchodné vojny boli extra porušení medzinárodného práva, ale nikdy z toho nehrozila jadrová vojna. Vy ste to vlastne de facto potvrdil, že ak nie strategické jadrové zbranie, tak tie taktické jadrové zbranie je ďalšia fáza konfliktu s tým, že ste nedal ešte odpoveď na to, či to bude konflikt s NATO alebo bez NATO. To nech si rozhodne NATO. To Rusko nezaujíma. Proste Rusko uvažuje tak, že no dobre, tak prišli sem Francúzi a chcú
strieľať na našich vojakov a zatlačiť nás a čo ja viem, prerušiť nejakú obrannú líniu alebo ako, no tak, tak budeme na nich hádzať to, čo je potrebné, aby s tým skončili. A že či je to NATO alebo není NATO, to je druhoradé. Jedna posledná malá otázka. Výsledky amerických volieb v novembri 24 predstavujú iný scenár vývoja konfliktu na Ukrajine, aký ste predstavili tu. Naozaj to bude tak, že ak bude zvolený prezident Trump, tak perspektíva toho, že ten konflikt bude ukončený, keď hovoríme o konflikte medzi Západom a Ruskom, tak to je naozaj ten, ktorý môže o tom hovoriť na hlase. Či je tento scenár z vášho pohľadu realistický, alebo aké sú vaše očakávania k výsledkom amerických volieb v presahu na to, čo sa deje na Ukrajine v perspektíve 25 a ďalej? Nech sa páči. Já začnu ještě u toho, co jste říkal vy. Absurdní na tom je, že to není válka Rusko versus Západ. Rusko je Západ. Ruská kultura je západní kultura. To, když čtete Puškina, nečtete Lipo. Když se díváte na ruskou hudbu, když posloucháte Čajkovského, Musorského, to je západní hudba. Hovorme politický Západ. No, to není to úplně pravda, protože měl máme kultury. No, právě. Ale to si necháváme vnucovat. On zemřel nedávno, nějaký Patrick Buchanan, což byl americký konzervativec, katolík, mimochodem psal Nixonovi projevy, sám potom kandidoval na prezidenta, nepodařil se, a ten napsal přímo, že Rusko je poslední rezerva Západu. Rusko je poslední rezerva Západu. Akorát ten zbytkový Západ bez Ruska to vůbec nechápe, protože si myslí, že si ho rozdělejí. To je celý problém. Když se podíváte, jak se vyvíjely ty vztahy, to je až neuvěřitelný, co se pokazilo po tom rozpadu Sovětského svazu. Ta podlízavost jelcinovské elity, ale už Gorbačov, Šachnazarov přece podepsal se Spojenými státy o dohodu o Beringově moři. To je 75 tisíc kilometrů čtverečních předali Rusové Američanům tam mezi Aljaškou, Čukotkou a Kamčatkou. Že jo? To jsou šílenosti, když podepsali dohodu o dodávky obohaceného uranu. Tisíce tun ruského obohaceného uranu šlo do Ameriky, 457 tun vysoce obohaceného uranu šel z Ruska do Spojených států. To je 20 tisíc jaderných náloží. 20 tisíc. Teď Rusové ještě za Putina podepsali s Američanama dohodu o transportu vojenského do Afganistánu. Ulianovsku bylo letiště, které obsluhovali částečně Američani. 40% materiálu z Pobaltí do Afganistánu šlo přes tuhletu základnu americkou v Rusku. A tohle všechno tím nesmyslným tlakem na Rusko se pokazilo. Úplně neuvěřitelný. A ten Trump vě na tom něco změnit? Takhle, s Trumpem máme jednu strašně zvláštní zkušenost. On podle mého názoru chápe, že spousta konfliktů nemá objektivní základ a že je to jenom nesmysl vytvořený ideologama a strategama, kteří si hrajou zvláštní hry. Příklad, když nastupoval k moci, tak si dělal legraci ze severokorejského vůdce. Psal, že jak je to, jak on to říkal, ten šašo, ale on to tam měl jak ten ohňostroj, že tam měl, raketový šašo nebo něco takového. Pak s ním podepsal dohodu a chybělo takhle maličko. A bylo to korejské polostrov dohodnutý jako mírová oblast. Sešli se v Hanoji, že a nějaký trouba poradil Trumpovi, že napřed mají odzbrojit severní Korejci a pak oni se teprve stáhnou. Místo, aby se to dělalo vyváženě společně tak, jak to bylo dohodnuto. A ten moment, ta dohoda byla pohřbena. A tohle podle mého Trump prožil přesně tak, jako ví, že má kus viny na tom, co se děje dneska v Izraeli a v Palestíně. Protože ta dohoda, kterou připravil Kushner, to byl úplný nesmysl.
vytvoříme nějaký zbytkový palestinský území, Arabové to zaplatí a osady izraelské se můžou roztahovat. Čiže nemá na to, aby tu vojnu ukončil? Takhle, má na to, podle mého názoru, protože i část toho deep stateu, která ho potopila, dneska ví, že tudy cesta nevede. Takhle, pro vojensko-průmyslový komplex je ten konflikt pořád výhodný. Jak výhodný? Teď si to představte, tu iracionalitu. Já tomu, přiznám se, vůbec nerozumím. Tak podle dostupných údajů v loňském roce svět utratil 2,2 bilionu dolarů na takzvanou obranu, na vojenství, řekněme. Z těch 2,2, 1,26 bilionu jsou státy NATO. Více než 50% světových vojenských výdajů. Světových vojenských výdajů vydalo 31, tehdy ještě nás bylo 31 v tom slavném NATO, 31 států a států je 200. A pořád je to málo. 2%, 3%, 4%. Oni se snad zbláznili, to se jinak nedá. A to je ten faktor, který hovorí proti Trumpovi, že ten biznis je tak silný a lukrativní, ale že ani on nemá sílu změnit tuto zájmovou hru. Dobře jsem pochopil. Problém je v tom, že ty zbraně existují proto, aby se použila. Ty je můžeš použít dvakrát. Ty je můžeš použít ve válce, aby se zbavil, to je neproduktivní zboží, ty potřebuješ ty sklady pořád zaplňovat. A jak ho vyprázdníš, ty sklady? No jenom ve válce. Prodat se dá jenom omezený množství. Skončila Afganistán, tak to budeme plácat. Jeden z důvodů, proč utíkali Američani tak rychle z Afganistánu, který se uvádí, je, potřebovali odejít tak rychle, aby se nedal udělat audit. Kdyby stáhli zbraně, tak by se zjistilo, že jich tam je podstatně méně, než bylo naúčtováno. A jeden z argumentů ve prospěch toho odvolání Victoria Nuland, což je kmotra války na Ukrajině, tak je, že začala FBI vyšetřovat, kam vlastně ty miliardy pro Ukrajinu šly. No to jsou potom už spory uvnitř politické elity a ty je můžeš, na tomhle sporu je můžeš uhnat. A navíc platí princip pro Spojené státy, dneska prvořadým protivníkem není Rusko, ale Čína. A pořád se nechávají zatáhnout tu na Blízký východ, tu na Ukrajinu, teď je to z hlediska globu, s kterým pracuje se v Bílém domě. To je úplně okrajová záležitost. A plus ty preteky. A ještě tam máš jednu věc. No. Ještě tu máš ty jaderné zbraně. Z době Sovětského svazu byl doktrinální princip, nepoužijeme jaderné zbraně jako první. Tenhle princip má dneska jenom Čína ve své doktrině. Rusko od něj odstoupilo v roce 10, tehdy podepsal Putin novou doktrínu a tam je jasně napsáno, že když budou ohroženy bezpečnostní zájmy, existenční zájmy Ruska a nebo jeho spojenců, že je možné ty jaderné zbraně použít i jako první tím pádem. Ano? Takže ty to tam máš. Jenže ty máš dneska ve světě kolik? 12 100 jaderných náloží. Z toho 5 000 a něco je Rusko, 5 000 a něco Spojené státy. Tam je jasná parita. Ve strategických zbraních Rusko zase je určitá parita, 1 800 jaderných náloží. Proboha, s tímhle tím chcete válčit? Tomu se říká v angličtině overkill. Několikanásobné vyhlazení lidstva. Ano? A to je to, co dneska drží na to, i když má, řekněme, početní převahu, větší výdaje na zbrojí, nebudu mluvit o kvalitě velitelského sboru, o odhodlanosti vojáků, o tom nemluvím, ale na papíře vypadá to na to podstatně silnější než Rusko. Ale když k tomu přičteš ty jaderné zbraně, tak to na to ukrajinskou hranici nepřekročí. Už potom šlápnou ty generálové na brzdu. A nebo jsem se mýlil. A to už si nebudeme pamatovat. Pán doktor Čarnogórsky, vaše očakávania k výsledkom amerických volieb vo vzťahu k vojne na Ukrajine. Je ten scenár toho, že tá vojna môže aj skončiť v prípade zvolenia Donalda Trumpa za amerického prezidenta realisticky? Tak poviem skôr také bočné alebo okolnosti. Poprvé, že to, že
demokratická strana USA drží Bidena, ktorý vidíte v televízii, ako je v akom je fyzickom stave. No a demokratická strana, to je predsa polovica Spojených štátov, alebo veľká strana, s republikánmi sú viac menej narovnako. A veľká krajina, Spojené štáty, a to znamená polovica veľkej krajiny, nepostaví zdravého, alebo čo, no neviem, ako schopného, alebo ako kandidáta do prezidentských volieb, ale drží toho Bidena. Ja to vnímam tak, že naozaj v Spojených štátoch vládne ten deep state, hlbinný štát, a Bidena má už plne v rukách. Čiže z toho hľadiska Biden je pre neho vyhovujúcejší, pretože je iba lúdkou v rukách tohto deep state. Trump naozaj, keď v podstate prekvapujúco vyhral v 16. roku voľby, no tak všetci boli prekvapení a teda Soros proti nemu organizoval demonstrácie vo veľkých amerických mestách pomaly celé obdobie jeho vlády. Čiže Trump nie je natoľko v rukách deep state. No, musím povedať, že v ruských médiách ako stále, povedal by som radšej Trump ako Biden, hoci Putin urobil taký čertovský kúsok, či jak sa to hovorí, Bidenovi, že normálne teda redaktorovi povedal, redaktor sa priamo opýtal, no tak kto je pre nás lepší, Biden alebo Trump? A Putin povedal, no tak Trump, lebo je skúsenejší a tak ďalej. Čo v amerických podmienkach škodí? Biden. Čo v amerických podmienkach škodí Bidenovi. Takže Biden potom na to reagoval, že ten... Bosk smrti, áno. Čo? Že bosk smrti sa to nazýva. Sukin syn. No, Biden povedal Putinovi, že je sukin syn. Son of a bitch. Dobre, tak to také povedzme na poli až žartovné. No, ale v ruských médiách, a možno aj preto, že ako by sa naozaj šance Trumpa zvyšovali, tak v ruských médiách začínajú také, že no, dobre, ale zase nesľubujme si od Trumpa veľa. Ešte jednu... Ale už nie ste ruské médiá, čiže... Vy, čo si o tom myslíte? No, myslím si, že predsa Trump by bol lepší, lebo keď by sa Trump dostal do Bieleho domu, tak mu potrvá 2 roky, kým sa naučí narábať vôbec s mocou. Odbočím, v neviem ktorom roku som bol vo Washingtone na Church Friendship Evening na tom, no. A to práve nastúpil Clinton. Týždeň bol snáď v úrade. A potom nás zahraničných hostí prijal v takom bočnej miestnosti a bol tam aj Hillary a aj Clinton. No, mal som pocit a stále si myslím, že naozaj, že Clinton bol z tej moci, z toho jadrového kufrika, ktorý za ním musia stále nosiť, že bol proste ešte stále vyvalený a bol akoby, no, nebol úplne v sebe. No, ale vrátim sa, to znamená, že v ruských médiách začínajú tak, často sa opakuje názor, že no, nerobme si ilúzie, že keď Trump nastúpi do úradu, že aké to bude pre nás dobre a tak ďalej. No, ale to je ich vec. To je ich vec. V tejto sekunde poprosím vás o vaše reakcie s tým, že sme zvedaví na otázky. A tí, ktorí budú chcieť prednášky, pozveme ich na samostatné vystúpenia v rámci Inštitútu ASA.
využijeme tieto zácne chvíle oboch našich mimoriadných hostí, ktorých tu dnes večer máme. Máme mikrofon, tam bola prvá otázka. Excelencia Šesták. Tam sa tu je hneď druhá otázka, vidím. Ďakujem pekne. Napriek tomu dve vety môjho názoru a potom sa opýtam. Ako diplomat som za to, aby sa rokovalo a tvrdím, že to nemôže skončiť inak len rokovaním o dohode. Ak sa bude rokovať, tak sa nesmú klásť podmienky. Čiže neplatí ani to, čo hovorí Zelenský. Na základe my si budeme klásť podmienky, neplatí to ani pre ruskú stranu. My si budeme klásť podmienky. Chcel by som povedať, že v poslednej dobe sa zvyšujú hlasy amerických politológov, ktorí sú veľmi kritickí voči vlastnej vláde, voči Bidenovi a spol, ktorí hovoria, teraz je čas vojnu ukončiť dohodou, lebo prehrávame. Čiže od roku 2023 do dnes tá vojenská situácia sa zmenila. V 22. víťazili Ukrajinci, teraz víťazia Rusi. Nebudem to preťahovať, chcem len povedať, že Rusko nechce viac územia Ukrajiny, než má. Jemu to stačí, nakoniec to Kissinger už dávno povedal v Davose. Tomu stačí, ale chce neutralitu Ukrajiny, aby ho nikto neohrozoval. To približovanie NATO, tam sa musí vzdať NATO toho práva na približovanie NATO k hraniciam Ruska. No, moja otázka, jak dovolíte, je na pána profesora, že do akej miery si myslíte, že môže zohrať znova úlohu Erdoğan, ktorý má veľmi zaujímavý nápad uzavrieť prímerie na 14 rokov. Na 14 rokov, dovtedy by sa už tie pozície natoľko mohli zblížiť, že by začali hovoriť o podmienkach mieru. Ďakujem. Zozbierame viacero otázok? Môžeme rovno. Dobre. Nech sa páči ďalšia. Čína je v súčasnosti kľúčovým spojencom Ruska. Je nejaká frakcia v Číne, nie teda tá vládna, ktorá je povedzme proti, ale keďže nie sú pri moci, tak to nevidno? Ďakujem. A tu je trojka a tým končíme toto kolo otázok a začneme po odpovediach ďalšie. Ja by som využil prítomnosť pána doktora Čarnogórskeho a chcem sa opýtať, že vo svetle najnovších poznatkov to, čo predchádzalo ruskému vpádu na Ukrajinu, to znamená nejaké CIA základne, nejaké laboratória, tak ďalej, všetko, čo sa tam dialo. Ako chápa teraz proces doktorom Harabinom, ktorý vyhlásil, že keby bol na mieste Putina, tak by konal tak isto. Hej. Že, či je to vôbec v právnom poriadku na Slovensku poriadku takéto obmedzovanie názoru demokracie. Čiže čo si o tom myslí pán doktor Čornogórsky? Dobre, máme tri otázky. Prvá išla na profesora na Krejčího. Erdoğan, Turecko, perspektíva 14 rokov prerušenia paľby. Hej. Druhá na oboch, Čína a tretia na pána doktora. Ono, tá otázka na Erdoğana měla předpověď, abych tak řekl, kde byla odpověď na tu otázku. Nemůžeš dát mír a nemít tu nějaké záruky. Zase bychom se vraceli k tomu, co tady charakterizoval doktor Čarnogórský, to znamená Minské dohody. Nemůžeš udělat dohody tak, aby se druhá strana připravovala na válku. Když jsi mluvil o tom, že se nemýlím, tak já jsem se hluboce mýlil, když jsem volal, dodržujme Minské dohody. Dvojku jsme samozřejmě mysleli. Byla to chyba, protože ten normandský formát Němci, Francouzi, Ukrajinci, Rusové byl krajně nedostatečný, protože to bylo účet bez hostinského. To, když do toho nebyli zataženi Američani do těch dohod, tak ty dohody měly nulový význam, což jsme nedocenili tehda. A tohle platí i o tom Erdoganově návrhu. Nesmí to být Minské dohody dvě.
musí v tom být závazek všech a musí tam být neutrální Ukrajina. No a na to, co se bude dělat za hranici Ukrajiny, to už není tak důležitý, protože jak tady naznačil pan doktor, tak na to čeká evidentně hluboká krize. Bez ohledu na to, co si myslí česká ministryně obrany. Pokud jde o Čínu, jestli je tam nějaká frakce nebo ne, těch informací je samozřejmě strašně málo. Mluvilo se o tom, že existuje skupina zařazená, říkalo se jim komsomolci, za tou omladinou a skupina, která stojí za Xi Jinpingem, to znamená vojenská skupina. Já ten rozdíl nikdy neviděl, aby byl upřímný. Pokud jde o to, že by některá z těch frakcí se odtrhla od Ruska, no tak Čína s Ruskem kamarádi, abych tak řekl, protože ten zájem je společný. To není proto, že jsou nějaké dohody podepsány. Ale vzhledem k tomu, jak se chová, řekněme, kolektivní západ, tak té Číně v podstatě nezbývá nic jiného, než spolupracovat s Ruskem. Takže z toho se nedá vycouvat. Z toho se nedá vycouvat vinou západu. Číňani sami navrhují dělat, nevím, planetární rodinu. Jo. To znamená win-win strategie, která je výhodná pro všechny strany stejně. No zatím to nevychází, zatím to vypadá. My jsme kdysi, Vlado Fajč nám uložil na Akademii věd, aby jsme připravili prognozu vývoje Slovenska. Jo. A tam jsou 4 scénáře budoucnosti a ty scénáře platí do dneska. Buď se udrží americká hegemonie, nebo nastoupí chaos, což je momentální období, nebo se nám podaří vytvořit efektivní multilateralismus, což je přání jak Číny, tak Indie, tak Ruska, a nebo se budou vytvářet paralelní světy, které budou mít každý svůj model, odlišný model globalizace. Zatím se směřuje k těm paralelním světům. To v té naší knižce? To jsme se nemýlili. Já jsem hovoril o ukrajinské ofenzíve, že si se nemýlil, nie, že si na úrovni jiných bytostí. Nech se páči, pán doktor. Jednu krátkou poznámku ku tej prvej otázke. Rokovanie, teda Ukrajina, Ruska a tak ďalej. Áno, ale ten blázon Zelenský, a ja si to môžem dovoliť takto povedať, on vydal proste nejaký vnútorný predpis pre Ukrajinu, že zakazuje rokovať s Ruskom, pokiaľ tam vládne Putin. Alebo tak nejak to znie. No veď prečo, tak on sám si obmedzil svoje hracie pole. Veď to nikto rozumný, teda diplomat to nerobí. Treba obmedziť hracie pole druhej strane, ale nie sebe. No, ale to znamená, že kým... A teraz Rusko hovorí, kým Zelenský nezruší tento svoj výnos, tak my nemôžeme ani rokovať, pretože proste bolo by to neplatné, keďže on zakazuje. Ale keby Zelenský zrušil tento výnos, tak už je to prvá známka jeho ústupu. Čo ako diplomati vieme, že to sa to si nerobím sám sebe. No, čiže vidíte, s kým máme dočinenia. Keď mobilizujete 500 tisíc ďalších ukrajinských chlapcov do armády, tak zrejme neuvažujete o veľkej dohode s Putinom? No aj to, ale či sa mu podarí zmobilizovať 500 tisíc, veď predsa... súčasná Ukrajina pod vládou Kieva, ktorá Kievu zostala, má píše sa, že 19-20 miliónov obyvateľov. Pred vojnou mala Ukrajina 40, alebo 42, alebo tak, no 40 určite. No, čiže z čoho to zmobilizuje? Mimochodom, ja chodievam v sobotu ráno, chodievam behať tam na takú škole, ako bývame v Dubravke. A vtedy tam chodia hrať fotbal Ukrajinci, ktorí tu na bývajú. Samozrejme, nikto z nich, no a to sú mladší chlapci, ako som ja, tak nikto z nich sa nechystá ísť na Ukrajinu, ako brániť svoju vlast. A vôbec sa nedivím a si myslím, že dobre robia. No, ale poďme. Čína. Ku Číne dve
dve také poznámky dôležité, podľa mňa dôležité. No. Poprvé, že no dobre, teraz je Čína s Ruskom, pretože naozaj má záujem a proste je to v jej záujme, aby išla s Ruskom, pretože opäť ten na hlavu padnutý Západ ju do toho dotlačil. Veď Brzezinski predsa ešte pred pár rokov pred svojou smrťou predkladal alebo ako taký projekt, že G2, to znamená, aby Spojené štáty a Čína, aby vytvorili spojenectvo nejaké alebo ako, ale proste americké vlády viaceré zatlačili Čínu do spojenectva s Ruskom. Dobre, ale to znamená, že tak ako Čína bola v spojenectve s Amerikou od Nixona, 72 až 90 niečo, a potom sa otočila k Rusku, pretože jej národné záujmy to vyžadovali. No dobre, teraz je s Ruskom, ale teraz to budem opačne z ruského hľadiska. Že dobre, Rusko je teraz Čínou, pretože jeho národné záujmy to vyžadujú, ale keď sa za 10, 20, 30, 40 rokov svetová situácia zmení tak, že jeho národné záujmy budú vyžadovať opak, aby sa vrátilo k Západu alebo k niečomu takému, no tak sa vráti a nič sa nedeje, ale no dobre, urobí sa jedine to, čo už teraz vidíme, teda, že sa urobilo. Ale tá taktická jadrová zbraň tu nesmie byť použitá, keď má byť tento scenár. No tak navzájom nemala by byť použitá proti sebe, Čína, Rusko. No ale však to nebude asi. To nevyzerá na to, že by mala byť použitá, ale proti Západu môže byť. Keď sa chce vrátiť k nemu o 20 rokov. Pretože aj Západ to potom bude potrebovať. Však doteraz vždy, keď vtedy v 72. Čína a Spojené štáty, obe, aj Čína, aj Spojené štáty to potrebovali, také spojenectvo. A teraz opäť Čína aj Rusko potrebujú takéto spojenectvo, no tak to majú. A povedal by som bez ohľadu na to, že čo bolo doteraz a keď tie záujmy budú silnejšie ako jedno zničené alebo 10 zničených miest atomovou vojnou, tak to urobia. Ja sa bojím, že ten scenár, že si to nemusíme pamätať, je tiež na programe dňa, keď sa spustí ruleta s jadrovými aj taktickými zbraňami, ale to nie je otázka. Ďalšie otázky. Počkaj, ja len tú druhú... Číne, môžem? Ešte raz. Nie, k Číne druhú dôležitú okolnosť, že Čína nikdy nebola agresívnou krajinou. Neviem, či moja sestra je tu, alebo není. Ona to potvrdí. Však predsa Čína nikdy neviedla vojny von. No vo vnútri Číny tak nejaké drobné vojničky, no tak prosím, ale von nie. Aj predsa veľký čínsky múr, však to je obranná stavba. To je obranná stavba. To znamená, že Rusko až tak veľmi sa útoku Číny nemusí báť. Tým viacej, keď má také jadrové zbrane. No, to zatiaľ všetko. A Harabín to je proste úpadok slovenskej justície. Úpadok. Súd s Harabínom, čo je v Poprade, za výrok, že na mieste Putina by urobil to isté, že aký je váš názor na tento proces? Na ten proces, že to je úpadok slovenskej justície. Lebo viete, stále je to, povedal by som, akademický názor, ktorý Harabin mohol mať, že ja neviem, že Putin to mohol, dokonca musel urobiť. Pozrite sa, trošku odbočím. Očakovo, už som to tu na možno niekedy spomínal, Američania začali v 19. roku stavať svoju základňu v Očakove pri Odese.
No tak to Putin predsa nemohol dovoliť, aby to dokončili základňu Očakovo. A tu sa dalo jedne zbombardovať v rámci minimálne špeciálnej vojenskej operácie. A druhá vec je, opäť je to cez Google, to nájdete, ako sa volajú tie ostrovy v Tichom oceáne, nejaké sveto... Šalamúnske ostrovy, alebo ako? Existuje Šalamúnové. Šalamúnové ostrovy existuje. Už aspoň na jednom sme sa zhodli. Tak oni asi pred 2 rokmi uzavreli obrannú zmluvu s Čínou. A Šalamúnové ostrovy, kým toto neprepuklo, ani som nevedel, že kde sú. Vedel som, že niečo také existuje, ale že kde to je. A jak veľké sú, to neviem doteraz. No a ale keď to uzavreli, tak keď uzavreli tú obrannú zmluvu, tak námestník amerického ministra, neviem či obrany alebo zahraničných vecí, povedal, že ak Šalamúnové ostrovy na základe tejto zmluvy dovolia Číne postaviť základňu na svojom území, Šalamúnové ostrovy, takže Spojené štáty začnú vojenskú operáciu. To si nájdete, ja som si to našiel pred 0,5 rokom asi, cez Google sa to dá nájsť. No, proste veľmoci majú isté svoje, nielenže záujmy, ale proste obranné povinnosti, ktoré sú možno iné ako tu na nás, trpaslíkov, Česko, Slovensko, Maďarsko. Ten úpadok súdnictva v súvislosti s pánom Harabinom, je? No je to úpadok justície, že kvôli tomu začnú trestné stíhanie. Je to úpadok teda, povedal by som, právny alebo justičný, a úpadok intelektuálny. No proste, že toto si nevedia, toto si nikto zodpovedný v slovenskej justícii nevie takto vyložiť. No. Výborne. Nech sa páči. Svaťokrno, otázka. Ja by som chcel dať jednu takú otázku obidvom. Hoci máme tu ešte 2 vzácne hostky, ale tých sa na to spýtam po prestávke. Ďalšia tú pani otázku. Europoslankyňa Nevedalová prišla medzi nás. Hovoríme, aké sú reálne alternatívy vývoja sveta. Hovoríme o tom, ako žiaľ Bohu naša milá stará Európa ako stále tak trošku chradne. A ja si spomeniem na takú prednášku, čo mám druhý človek Európskej komisie, to znamená Josef Borrell. Myslím, že to bolo v Holandsku v októbri, ale rok a pol dozadu. To nebola jedna veta, to by som nepovedal. Politik má právo sa mýliť. A on tam zopakoval minimálne, asi, ak som dobre počítal, 10 až 15 krát slovo záhrada a džungla. Tá záhrada, to mala byť tá strkajúca sa, žiaľ Bohu, naša civilizácia, tá miliarda, a džungla bolo to ostatné. A ako keby, čo to s nami v Európe bude, keď máme takúto sebareflexiu? Pardon, môžem? Ešte Borrell niekedy v tom období povedal ešte jednu inú vec. Povedal, že keď začínala vojna na Ukrajine, tak vtedy aj Rusi na neho tlačili, že aby niečo to, aby sa to skončilo dohodou vtedy ešte, alebo tak nejak. A on vtedy povedal, že to sa rozhodne na pole boja, ako v ruských médiách to. A to povedal do televízie. No tak teraz sa to rozhoduje na pole boja. No a k tým dvom povedal by som ani jedno, ani druhé, ale Starobinec. Oskare? Budem po jedný, jo? Dobře. Takhle, ten úpadek Evropy je patrný. Že? Ta koncepce zániku západu se objevují v podstatě 200 let, ale nikdy to nebylo pravděpodobné tak, jako je to pravděpodobné teď. My se odtrháváme od základních inovačních ohnisek, jako je Čína, od surovinových základen a konec konců ruského talentu, to jsou jednoznačně prohry. Tím, že se
podílíme dneska na obnově a americké ekonomiky na úkor Evropy, to je druhá forma sebevraždy. Že? Takže to, ten úpadek tu je, vemte si Ursula von Leyen, ten krásný její projev, ve kterém oznamuje, jak krásně tady vládla a bude teda znova kandidovat. Tak si to spočítejme. Co dokázala Evropská unie, když se dostala do krize s migrací? Co dokázala, když se objevila pandemie covidu? Jakou mírovou iniciativu, pokud jde o Ukrajinu, tato nositelka Nobelovy ceny míru Evropská unie, jakou iniciativu předložila? To jeden tah za druhý, nemluvě o Green Dealu, což je pohřbení krásné myšlenky. Ta idea, pojďme ozelenit Evropu, ta je přece správná. Chráníme přírodu, to je správný. Co z toho udělali? Udělali z toho špinavý biznis. Špinavý biznis. A tahle ta politička díky médiím je představována, a s ní Borel a tahle ta parta, představována jako výkvět intelektu politického umění. Na co šáhli je špatně. No řekněte mi, co dokázali s covidem, co dokázali s migrací, co dokázali s Green Dealem, co dokázali s Ukrajinou. No nic. A nic dalšího řešit neměli. Podle mého názoru jsme o tom mluvili před chvilkou s Kateřinou Konečnou. My se můžeme bavit o tom, jestli jsou jaderné zbraně použitelné nebo nepoužitelné. Ale princip je jednoznačný. Ani jeden hlas pro kandidáta do Evropské unie, který hlasuje pro válku. Ani jeden hlas. To platí aj o našich prezidentských voľbách. A myslím to úplne vážne, lebo to je ten základný problém, ktorý sa ťahne cez nich. A málo kedy si uvedomujeme, ako blízko sme tomu, čo sa nazýva použitie taktické jadrovej zbrane tu. A keď tam pustíte fanatikov a presvedčených militaristov v morálnych termínoch, tak je to kombinácia ultra nebezpečná, lebo je nekritická a zároveň je zaujímavo strašne, strašne nebezpečne založená. Niečo. Teraz si to v tomto prostredí asi pokazím, ale ja proste som to, že čítam noviny od svojich tínedžerských rokov. A potom v 70-tych, 80-tych rokoch, ja som čítal aj uznesenia UV, pléna UVK ešte a diskusie na pléne UVK ešte a tak ďalej, lebo ma to bavilo. A tam som pozoroval proste, ako tieto reči a vôbec myslenia a tak ďalej je otrhnuté od reality, ktorá nás obklopovala a ktorú bolo ľahko vidieť. No a teraz, keď hovoríme o Európskej únii a aj o Amerike, tak mám ten istý pocit, že proste je to otrhnuté od reality, ktorá nás obklopuje. Veď porovnajte si len, že ako písali o tom, že ako sa vyvíja ukrajinská protiofenzíva, vôbec celá ukrajinská vojna z ukrajinskej strany. No a čo vidíme? Čo vidíme? A iné veci. To... Áno, no, čiže len toľko. Dobre, sme vo finále, už to naozaj začíname trošku preťahovať. Tie najdôležitejšie otázky prichádzajú na záver, ale musia byť naozaj dôležité. Nech sa páči. Edo sa tam hlasí. Vzadu, úplne vzadu. Tam je pán Šebo, vzadu. Krátka ruka, on je malej. Mikrofón. Všetko je na záznam. Černogurskému za jeho hodnotenia a popis volieb v Rusku, pretože je to jeden z mála, ktorých sa ich zúčastnil. My keď čítame to, čo je v médiách... Iným neplatili cestu a ubytovanie. Tak jasne, to je jasný troll, ale je pre mňa šokujúce, že v hodnotení našich médií sa koncentrujeme predovšetkým len na to, že sú nedemokratické, že to je podvodné a neviem čo. Ale keď si nakoniec aj Turo profesor
povedal, že ten rozdiel, ktorý poviem z hľadiska legislatívy, asi bol doteraz dosť taký najvýpuklejší. To znamená, že si zrušili obmedzenia časové, dokedy môžu byť vo funkciách, je tiež celkom nepodstatný a že to, poviem, sa to nejak dostalo do mody, ale kľúč k demokracii to není. A čo mňa prekvapuje na našich médiách je to, že nakoniec dedukujú to nedemokratičnosť z toho, že u nás volí z pravidla 40-50% voličov. Čiže to, že v Rusku volilo 90%, je obrovská chyba, lebo to robia pod nátlakom, zo strachu, že budú perzekvovaní. A vidíme, že tá situácia je trochu odlišná. Či by sme nemali viac sa aj my venovať práve tým 50%, ktoré nechodia na voľby a do akej miery je tu nejaký demokratický handicap. Na vás. A voľby v Spojených štátoch stoja 14 miliard dolárov. To ich nemá, nie je demokraticky voliteľný politik. Ak to dostane takéto peniaze, tak ich asi dostane za niečo a v záujme niečoho. A výsledky takejto demokracie majú ten zmysel, ktorý môže mať aj táto vojna, že vojensko-priemyselný komplex naozaj má zákazky na ďalších 15 rokov v Európe definitívne, kde sa buduje nemecká armáda, najsilnejšia v Európskej únii v ambíciách, poľská armáda, najsilnejšia v Európskej únii v ambíciách. A my sa vraciame do situácie, ako keby druhá svetová vojna už neexistovala. Staré konfliktné spory, staré otvorené problémy a otvorená vojna s Ruskom. Ale to je iba komentár k tomu, čo povedal pán doktor Šebo. Demokratické deficity nášho systému vo voľbách, okrem toho, že prestali zaujímať už pomaly väčšinu voličov. Pán doktor Čarnogurský, vy ste človek, ktorý išiel za tú demokraciu na vlastnej koži. Ako vy sa dívate na tento problém? Otrhnutie tej debaty, ktorá je povolená v úvodzovkách, to preháňam trošku, ale len mierne, čiže ktorá je v mainstreame, ktorá sa pestuje v mainstreame od reality. Od reality. To znamená, že vlastne volebná kampaň sa skutočných problémov, ktoré okolo nás sú, tých takých veľmi vážnych, netýka a tým pádom tí ľudia, no ja neviem, no tak nebudem teraz jednotlivých kandidátov ako ohovárať, ale proste nemali dôvod, až tak veľký dôvod nemali ísť voliť. No a druhý dôvod finančný. Veď ja som bol som predsedom strany a viem, že z tých peňazí, ktoré strana dostáva od štátu za volebné výsledky, sa proste voľby, udržiavanie aparátu samozrejme a tak ďalej, Ale volebná kampaň sa nedajú ufinancovať. Nedajú sa ufinancovať. Čiže naozaj tam musia prísť ešte peniaze iné. No od podnikateľov, však odkiaľ inde inak. Inde nie sú, viete. Iné nie sú. No a tak kde hovoríme potom o demokracii? Pán profesor Krejčí. Já jsem kdysi psal knížku na téma volby svátek demokracie. Dneska už si to nemyslím. Protože před náma ta demokracie nějakým způsobem degeneruje. My jsme si ji vždycky špatně definovali. My jsme od ní očekávali mnohem víc, než ona vůbec může dát. Ale už v historii, když se podíváte, kdy byly slavné demokracie v Řecku, když se podíváte, jak spolu válčili Théby
Atény, oba dva demokratické státy, když se podíváte na největší slávu demokracie v Aténách, na čem je postavená? Na osobnosti Perikla, to znamená, je tam jedinec, který dokáže uhlídat pravidla. Ano? To znamená, my tu máme demokracii jako režim, kde jsou stanovená pravidla, které nám nahrazují jinak třeba nebezpečný krvavý konflikt. Jak to říkal jeden krásný psychoanalytik, volby jsou nekrvavá občanská válka. Ano? Ty pravidla, když jsou stanovená, tak fajn. Jenže dneska nám naráží na tři základní bariéry. Podle mého můžu se mýlit. Za prvé, základem demokracie nejsou volby, ale tolerance. Tolerantní diskuze. A my dneska vidíme, že spousta lidí není schopná ani diskutovat. Nejen, že se jim to zakazuje a posílají se lidi za názor k soudu. To je jedna věc. Ale politici žijou vedle sebe a nehrajou spolu. Ani v parlamentu. To jsou jak malí děti na písku. Ano, oni si hrajou vedle sebe, nikoli spolu. Ta diskuze neexistuje. Pak je tu nemožnost ovládnout tu duchovní stránku voleb. To znamená, když psal Einstein, že je pro socialismus, ale není to možné prosadit v současné době kvůli tomu, že buržoázie má v rukou školy a média. No tento faktor se prohloubil. Tento faktor se prohlubuje. Ty to můžeš zlomit jenom novou sociální zkušeností, nikoli v kontrapropagandou. Na to nikdy nebudeš mít dostatek prostředků. Tím se dostáváme třetímu limitu volební demokracie. To jsou ty peníze, to jste oba vlastně tady naznačili. Když nedáš dohromady 4 miliony u nás, tak si nerozjedeš prezidentskou kampaň. Řekl jsem 40 jsem myslel samozřejmě. 40 milionů je základ pro efektivní prezidentskou kampaň. Takže může být každý z vás zvolen prezidentem, ale potřebujete na to asi tak 100 milionů. Takže to jsou tři základní limity, podle mého názoru, tři faktory toho, že si o demokratických volbách děláme dopředu velké iluze. A spousta lidí to vnitřně cítí. To je ten problém našich lidí, jo? Kteří by jinak volili stejně jako my, ale už tomu nevěří. Ne liberální demokracie, ale finanční demokracie. Jak kdyby se volbama dalo něco vyřešit, už by byly dávno zrušeny, říká jeden zlý jazyk. Já si myslím, že keď nemáte nič proti tomu, toto boli naozaj záverečné slova v tejto fáze našej diskusie. Pozývame vás na tradičný pohár vína s menším občerstvením, kde verím tomu, že obaja naši ctení hostia, teraz začnem zľava, pán profesor Oskar Krejčí, ktorý je nám cťou vždycky ho tu privítať, prišiel medzi nás znova. No a naozaj s úctou a rešpektom k tomu, čo pán doktor Čarnogurský dokáže zvládnuť vlastne vo všetkých fázach jeho života, tú, ktorú dáva dnes, to je bez... Tak vy ste... Nebudem komentovať, ale začal ste ako disident a končíte ako disident, čo už je veľká vec, že režimy sa menia a disidenti sú tí istí, takže nádej v to, že pravda a dobro zvíťazí nad lžou a nenávisťou je tu. Hej. No a tešíme sa na tie ďalšie podujatia, chceme sa vrátiť k prezidentským voľbám, chceme rozprávať aj s českými sociálnymi demokratmi o situácii pred európskymi voľbami. Budeme tu vás pozývať na tieto diskusie a stále nás trápi energetika, takže to je taký program na tie konco aprílovo-májové prosím. A máme prisľúbenú účasť aj jeho excelencia velisanca Čínskej ľudovej republiky Čaj G na večernom podujatí koncom apríla. Toľko z našej strany pre teraz a teraz to lepšie a menej formálne pred nami. Nech sa páči. Z hľadiska neformálnej diskusie.
Počkáme, vy chcete mať za slovo? Thank you.